Takže čaute ľudia, vás vítam u nového videa. V tomto videu si zahráme FNAF. Vidíte ma asi na obrazovke teraz. Takže mám sluchátka, mám v nich aj mikrofón tuto, takže no úplne OK. Takže už help. Takže toto si prečítame. Puncher. Ja ideme hrať. Prvá noc. Hej! Ľudia, to je veľké. Mute kill. Ľudia, ono to svetlo bliká. Ak si pamätáte, čo sme hrali prvé FNAFko, prvý diel, tak nám to takto nesekalo. Ľudia, akože ja sa aj docela bojím túto hrať. FNAFko to druhé. Lebo hneď to sa mi vymazalo. A prečo to svetlo bliká? Ľudia, to nám nejde kamera. Máme 1 hodinu na ráno. Ľudia, počujete tie zvuky? Tým vetrálkom, čo to tam je? Tí zvuky, to je hrúza. Sa normálne bojím. Počujete to? To je hrúza. Veľké, špatné. Akože ale je divné, že ani jeden sa z tých nepohol, že Fox je furt zavretá. A oni sú furt na istom mieste. A to už máme 2 hodiny ráno. Nie, Bonnie sa pohol. Že je dobre. Bojím sa, Bonnie, veď si bol tu. Bonnie. Sa ťa bojím. Ty. Veď si bol tu, jak si sa pohol. Ty. Čakaj. Ale.
hodiny ráno. No tak ľudia, my prvú noc asi aj dohráme. Poprvé, čo ľudia, asi dohrám. Ty si bol tu a teraz si tam. Ty, nusák. Že čeká zmysla. Ale kde je, to ja neviem. Kde ona nikde není? What the? Hej ľudia, tu bola Čiky. Ľudia, vypne to svetlo. Ja sa docela bojím. Čo je? Ten hnusák bonáč. Bombo. Tá Čikina, kde je? What? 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 What the? Ľudia? Pokazená kamera je toť. Ľudia, my tam máme pokazené kamery. Ľudia, tuto si musíme zavrieť. Ale dobrý deň, pani Čikina. Čikidou. Čau, Čiky, a let me clap cup. Ľudia, ja som počula divné zvuky. Ľudia, viete, čo mi príde divne, že nám Foxy vôbec nevyleze. Vôbec. Čekajte si zmysla. No tak dobre, že mám zavreté. Naskoč. Pane Bože, má zmysla. No je teraz tu. Čekaj. Yes, ľudia, dohrali sme prvú noc. Ľudia, neviem, čo mi tu vyplo. Čo to je? Vôbec nechápem, čo to je. Hej, dáme jitter klik.
SC skúsim zmaknúť. Ľudia, mne to nejde! Takže ľudia, z tohto videa by to bolo všetko. Dajte určite odber a like. A zvonček. Aby vám neušlo ďalšie video. A čau.